Kauza okolo odvolaného trnavského arcibiskupa Roberta Bezáka sa ani zďaleka nekončí. Na Plaveckom štvrtku sa žiaci vyhrážajú zabitím a poškodzujú súkromný majetok. Po odvysielaní našej reportáže riaditeľke školy rozbili okno. Učiteľke, ktorá ide tvrdo proti záškoláctvu, neustále prepichujú pneumatiky. Úradníci sa všetko snažia riešiť pohovormi, ale to asi nie je dostatočne účinné. Hygienici si počas 10 dní posvietili na ázijské reštaurácie. Nuž a z viac ako 200 reštaurácií nedostatky zistili až v 40% z nich. Baktérie spôsobujúce tráviace ťažkosti našli až v 100 vzorkách z celkového počtu 500 odobratých vzoriek. No a do jednej z čínskych kuchýň sme nazreli aj my s kamerou. Otrasná tragédia sa odohrala v jednom byte v Prahe. Polícia detaily prípadu tají. Podľa médií však dnes pojednával Kráľovský súd v Londýne v prípade detí Ivany Bórovej. Celé Slovensko bolo od rána v napätí. Hádam, každý čakal odpoveď na otázku, či Martinko a Samko strávia Vianoce na Slovensku. V súdnej sieni boli aj naši reportéri, ktorí vám teraz sprostredkujú, aký je výsledok. Dokument Bez detí neodídem si môžete pozrieť na našej spravodajskej stránke Noviny.sk. Americká polícia zrejme zabránila bizarnému pokusu o vraždu tínedžerského idolu Justina Biebera. Viete, čo je to ľadový zber? Mnohí asi viete, že ide o vinobranie v decembri. Túto kuriozitu sme si nakrútili neďaleko Hlohovca, kde z neho vyrábajú povestné sladké ľadové víno. Oficiálny štrajk učiteľov sa pre tento rok končí. Odborári priznali, že neboli dostatočne razantní. Po novom roku chcú preto štrajk naštartovať na novo, ak sa teda dovtedy nedohodnú s vládou. V podstate na vlastnú päsť budú len niektoré školy od pondelka pokračovať v štafetovom štrajku. No a v parlamente sa zas poslanci medzi sebou pohádali o tom, kto je vlastne za stav školstva zodpovedný. Petícia s vyše 3700 podpismi za omilostenie herca Dušana Cinkotu, odsúdeného za drogovú trestnú činnosť na 8 rokov, je už na ministerstve spravodlivosti. Popoludní